No? Historicky najvyššia suma, ktorú sme tu kedy mali, je rozhodne škoda, ak by ste o ňu prišli. Toto je suma, ktorá by komukoľvek z našich hráčov zmenila výrazne život. Však, no, zbytočne sa budeme o tomto rozprávať a rozmieňať to akýmkoľvek spôsobom na nejaké drobné a na nejaké menšie sumičky. Prijímate alebo neprijímate ponuku bankára, Helenka? Neprijíma ponuku bankára. Helena, vy musíte mať zlatý poklad niekde zakopaný. Do posledného kola sme sa dostali historicky zatiaľ iba s dvoma hráčmi. Obaja odišli s veľmi nízkymi sumami. No, áno. A mňa nebaví potom robiť ten koniec. Aj keď na jednej strane človek je rád, že už je koniec, ale ako moderátor naozaj nevie, čo mám povedať v takej chvíli. Helenka, nevadí hlavne, že sme zdraví. Oho. No už teraz sme za tým. 56 tisíc už takto sa trasie vo vzduchu. La, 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 la. No, či ste urobili dobre? Áno. Poďme do ďalšieho kola, poďme otvárať balík. Prosím, číslo 22. Číslo 22. To je Mária z Malužinej. Vy ste šialená! Vy ste... Helena! Prosím vás pekne, toto je, vy máte, vy ste tak chladnokrvná. Pripravte defibrilátor, prosím vás pekne. Isté. Vy ste neuveriteľná, Helenka, vy ste neuveriteľná. Áno. Pani Helenka chcela ísť do kúpeľov, ale na Kubu. Už je na áre. To znie dobre, celkom. To znie dobre. Ja dúfam, že na áre nie si, lebo akokoľvek ťa neznášame, ale toto by sme ti neprijali. Dobre, čau. Vy ste priekopnička. No, ste... Viete, toto... Keď dal Peter Bondra gól, nebolo toľko zadržaného dychu na Slovensku. Koľko myslíte, že by to mohlo byť teraz? Do tých 70 tisíc. 112 tisíc 500! Počujete, Helenka? Bože môj, toto je... Jaj. Pozrite, všetko sa to odohralo s takýmto jedným žrebom. Však veľký balík. Horúco, káble zo mňa trčia. No, musím sa obliecť naspäť, lebo musíme tomu dať kultúru. Teraz to nemôžeme takto rozhodiť, ale to bolo šialené. Takýto žreb. Kde ste ho zohnali? Sabinové. Žreb zo Sabinova. Jeden žreb zo Sabinova od Typosu, veľký balík, trikrát TV symbol. Jeden z nich ju priviedol sem, ale keby ste neboli taká hráčka,
Už dvakrát ste mohli odísť s naozaj peknou sumou, že všetci by povedali, ja tá Helenka pekne vyhrala. Ale toto? Toto? Šupa. A pozrite, ako sme začali katastrofálne. Presne. A ja som si ešte ona robil srandu, že 100 000 na zateplenie. A ona to vážne myslela. Pani Helenka. No, Helenka, tak mám takú otázku. Príjmate alebo nepríjmate ponuku bankára? Príjmam ponuku bankára. Klapla! Toto je úžasný moment! Ja som vedel, že sa dočkáme 6-cifernej sumy, ale že to bude táto útla, milá pani, mamka a babička zo Šarišských Michalian, s tou obrovskou odvahou, ktorú ukázala, a hráčskou vášňou, to nikto netušil. Prší vám zlato, pani Helenka. Áno. To je neuveriteľné, čo ste dokázali. Áno. To je úžasné. Pána peka. 112 500 eur. Boženka, poďte. Keď zaznel ten výstrel, si sa zlákli, čo? Že už je ruky hore, daj sem 112 000. Úžasná mamička. Vy objímajte sa. Nech sa páči. No Helenka, ale musíme to dohrať ešte. Áno. Musíme to dohrať. Miki je posledný, ktorý ostal s neotvoreným balíkom. Kto vie, či on tam má tých 250 000, alebo ich máte vy? Miki, poďte sem, asi aj s balíkom. Poďte sem k nám, Miki. Asi na tie 14-ke bude. Uh-huh. Poďte, ja vám urobím miesto. Miki, poďte takto z mojej strany. Takto si ich dáme, dobre? Tak najprv by sme mali otvoriť teda ten Mikio. Miki, čo myslíte? Vy tvrdíte, že vy tam máte tých 250? 250, ja. Že 250 000 tam je? Ja hovorím, že celko. Že tam je, že Miki to skrýva. No tak poďme sa na to pozrieť. Nie! Takže tu, páni! Predstavte si. Tak ale, prepáčte, ale to, že ste hráčka, pani Helenka, je jedna vec. Ale ak by ste neboli zobrali túto sumu, tak si myslím, že 99,9% ľudí nielen tu v štúdiu, ale na Slovensku by si povedalo, že ste šialená. No a teraz už len pre poriadok. Otvorím aj ten váš, pani Helenka. Tam to bolo. Ale vy si odnášate 112 500 eur. Miki. Tati. Miki. A ja mám pre vás ešte jednu dobrú správu. Vy ste tipovali, Miki bol, povedal by som, najrozšafnejší. A tipol, že pani Helenka, naozaj vám prial, si odnesie 55 500 eur. Eur. A to je najbližšie. Hráč číslo 14, Miki, získava 3000 eur. Môžete poblahoželať aj našej úžasnej víťazke. Vám ďakujem, vám doma pri televíznych obrazovkách. Takisto som si istý, že dnes ste neodišli. Že ste ostali s veľkým balíkom.